Čaute, teraz by som chcel odštartovať sériu. Budú to v podstate základné techniky z Thaiboxu, všetky si ich jednotlivo prejdeme, všetky si vysvetlíme, na čo si treba dať pozor, ako sa robia. Pôjdeme rovné údery, háky, twiháky, round kicky, v podstate low kicky, high kicky, push kicky, kolena, lakte. Prejdeme si každou tú techniku v samostatnom videu a potom v podstate toto bude taká séria, ako keby základy ju môžeme nazvať, a potom budeme na to nadstavovať a budem vám v podstate sem dávať aj nejaké tréningy, ktoré si môžete sami vyskladať z týchto, či už na vreci, či už iba s nejakými jednorúčkami, či už s tenisovou loptičkou, v podstate ako tom nejak progresovať v tej vašej ceste, keď začínate od nuly. V tejto sérii vlastne nájdete všetky techniky a ako sa robia, na čo si dať pozor, základný postoj, úplne všetko ohľadne toho. Sledujte všetky tie videá. Ak aj už máte za sebou tieto základy, tak si ich kľudne pozrite. Budem rád, ak si ich pozrite. Možno nájdete niečo, čo vám niekto nevysvetlil. Naopak, možno ich viete trošku inak, alebo vám ich inak vysvetlili. Kľudne napíšte do komentára. Samozrejme, toto není čierno-biele, že toto sa všetko takto robí a je koniec. Niekto to môže mať trošku inak, niekto to môže trošku inak vysvetľovať, nejaký iný tréner. Rád sa aj ja inšpirujem niečím iným, čiže kľudne, ak máte niečo iné, čo vám funguje, trošku inak niečo robíte, kľudne môžete napísať, rád, či už o tom spravím video, alebo porovnám to, alebo sa môžeme o tom podebatiť v komentároch, v čete, čiže bez zbytočných ďalších predstavačiek poďme teda na túto sériu.